A myslíš, že ti Boh potom vo vzťahu k dievčaťu, myslíš, že ti Boh zavidí to dievča? Spraví tak a má všetky dievčatá z celého Slovenska. Boh vie len, keď si ty ju postavíš ako Boha, čo za tým nasleduje. Všimnite si tú Gabiku. Ochrnutá úplne nemôže, dievčatá musia ruku preložiť, tak prebaliť, nakrmiť, posadiť. Toto sa s tebou deje, keď ty máš nečistý pomer s cudzou ženou. Stávaš sa bezvládnym duchovne. Naraz sa ti nechce modliť, naraz sa ti nechce ísť na omšu, ty hľadáš spôsob, ako je neísť na sväté primáne, na spoveď. Stávaš sa živá mŕtvola. Myslíš, že ti Boh zavidí ženu? Boh vie, čo bude za tým. Preto nebudeš mať iného Boha, okrem mňa, aby sa im kláňal, lebo ťa Boh má rád. A nie preto, že by ti niečo zavidel. Bože môj, kdeže ti Boh zavidí? Boh ti žičí. Len on vie, čo sa stane, keď tam niekoho iného položíš namiesto Boha. Toto je význam a výklad toho desatora, že vlastne, že ty potom si položíš vôbec ako ten rebríček hodnot, keď zoberieme, keď si mojich chlapcov, poviem to na svojom živote, zás na príklade. Keď som bol malý, mal som takého maca. Ten maco bol vypchatý zo slamou, teraz to z umelou hmotou, ja som toho maca mal strašne rád. Viete čo, tak som ho mal rád, vždy som s ním rozprával, najmä preto som ho mal rád, že keď som mu dával čokoládku, on nikdy nechcel. Môj brat, ten mi zjedol, aj keď som mu nedovolil, hej, ale maco, ten mi nikdy nechcel, to bol preto kamarát. Maca, keď mi spalili, ja som reval. Keby sa mi v tej dobe, keď som bol nezrelý pre toto ešte, povedzme, rozlišiť medzi bratom a macom, keby sa mi topil maco a brat, verte tomu, brata nechám. Tak, maca ťahám. Áno, prirodzené veku. Potom som pochopil chvíľu, kým som dozrel na ten vyšší stupienok, na vyššom stupienku je tvoj pes. Mali sme Bobbyho, otec nám kúpil Bobbyho a sme mali Bobby, plazením ku mne. Až tak sme ho trapili a všetko, ten pes iba kýval s kostom a furt sa smial. Nikdy nás neposlúchal, plazením ku mne, Bobby zostaň. A on vždy pribehol, sme mali nervy na ňo, ale ako takí chlapci sme videli filmy, tak takisto sme chceli mať vycvičeného psa. Ale vedel som, že pes už je vyššie, než je môj maco. Potom som prišiel na to, mama mi to pomaličky, tvoj kamarát je viac ako pes. Tvoj bratranec je viac ako kamarát. Tvoj brat je viac ako bratranec. Tvoja matka, otec je viac. Prosím, najvyšší stupienok lásky je medzi mužom a ženou. Medzi stvorenými bytosťami. Je ešte potom vyšší, ale to už je medzi človekom a Bohom. Nadprirodzenej oblasti. Zaujímavé je, že ten nižší stupienok nikdy nepochopí ten vyšší, až kým na ňo nedozreje. Keď som bol malý chlapec, ja som nechápal, prečo by som mal brata ťahať, keď on ma uhryzol, a maco, ktorý nechcel čokoládku, prečo by som jeho nemal vyťahnuť. Trebalo čas na to, až som dozrel na ten stupienok. Zopýtajte sa malého chlapca, 3-ročného. Oženíš sa? 4-ročný, 5-ročný. Nie, ja moju mamku nikdy neopustím, chytím za nohu, za sukňu, nikdy, moju mamku, nie. 5-ročný chlapec plus 20 rokov a plus Marienka. Klamal ten chlapec? Nie. Vieš, mamka, ja viem, Janko, viem. Neklamal. Dozrel na ten stupienok. Pozor, ten stupienok je veľmi dôležitý. Tvoj otec, matka je tu a ten vyšší stupienok je tvoja manželka. Ak sa ti nevie pustiť otca, matky, ty nežen sa, bo dotrápiš tú ženu. Nežen sa, ak sa nevieš šušlep, pustiť svoje mamičky. Jednoducho nežen sa, nevydávaj sa. Prosím, na vyššom stupni už je tvoj manžel, manželka, lebo dotrápiš toho partnera. Keď sa nechceš pustiť mami, nežen sa, nevydávaj sa. Na vyššom stupni je toto, medzi mužom a ženou. To by bolo morálne neznesiteľné. Manželka povie hojta a matka vyšta. Tady mám ísť. To sa nedá. Tam, kde povie manželka, pretože manželka je na vyššom stupienku. Ak máš dobre poukladané, tak všimni si, po stavbársky to poviem. Jedna šlapa, schodík má povedzme 17,35, 17,35, 17,35, 17,35. Predstav si, že by nemala 17, ale 1,70 m. 1,71 m schodík, tu druhý, tu jeden, tu. Ideš po kompot do pivnice, prásk, naraz spadneš dolu 1,70 m. Naraz máš lakeť do bytu, zadok do udiraných. Rozbehneš sa hore po pradlo, tma je, rozbehneš sa do steny 1,70 m s nosom. Sádneš na zadok. To je vtedy, ak máš poprehadzovaný rebríček hodnot. To je vtedy.
Svojho psa mám tu a svojho brata mám tu. Viem, že s obsom treba ísť von z kuči, ale brat chce, aby som s ním písal úlohy. Máš poprehadzovaný rebríček hodnot a preto to robíš zle. Svojich kamarátov mám tu a svoju manželku mám tu. Zavolajú kamaráti, zavolá manželka. Pretože mám poprehadzované, tie schodíky neslúžia mi, ale stávajú sa mi prekážkou a pascov. Čo máš urobiť? V pokore zobrať zbíjačku, hiltku a rozbiť tie schody a postaviť, odznova zašalovať a zabetonovať schody. Toto robíme s našimi chlapcami.